Pekné ahoj, moji milí rozprávkoví priatelia, bežím, čo mi stačia sily z kráľovského kaštieľa. Čupel som tam pod oblokom, hoci sa to nesluší, v tom kráľ po mne hodil okom a lapil ma za uši. Nepustil ma vôbec k slovu a chcel ma sťať prepletku, no aj tak vám poviem novú princeznovskú klebietku. Bračekovci! Čo je? Bračekovci! Nezdá sa vám, že už je najvyšší čas? No na čo ešte čakáme? Na čo? Treba sa nám do sveta na skúsi vydať. No ale svet je veľmi veľký a možno aj hrozný, braček Čuňo. No. A keď ja mám stále taký pocit, že všade dobre, to má najlepšie. Mamička sa o nás stará, máme čo jesť. Ale kvík! To chceš celý život len v chlieviku a na dvore pobehovať. Neláka vás skúsiť to na vlastnú pesť? Aha. Čo si uvidieť? Čo si zažiť? Aby bolo na čo spomínať. No, ale láka, čo by nelákalo? Len mám trochu strach. A žijú v tom svete aj iné prasiatka? Myslíš, že si nájdeme nejakých kamarátov? Pravda, že žijú, ale aj plno iných zvieratiek, ktoré nepoznáme. Myslíš, Čuňo, že by sme si mohli postaviť aj dom? Pravda, že kroch, predsa musíme niekde bývať. A niekto by mohol pred ním vysadiť plno kvetov. No, a čo mamička? Čo keď nás nepustí? Mhm. Tak najrozumnejšie je ísť sa jej hneď spýtať. Niekto by mohol za ňou ísť. Poďme, kvík. Tri prasiatka, aké nemá nik, veselé zvieratka, kroch, Čuňo a kvík. Kvík je veľmi milý, má veselé oči, občas býva hnilý, od roboty bočí. Má dobré srdce, ústa stále hladné, ale keď sa zľakne, do noha víc mu padne. Čuňo je zas bystrý, pomôže keď treba, no občas býva pyšný, myslí len na seba. Ja mám tri prasiatka, aké nemá nik, veselé zvieratka, kroch, Čuňo a kvík. Ja mám tri prasiatka, ľúbim všetkých troch, no jedného dňa, och, odídu mi do sveta, Čuňo, kvík aj kroch. Asi sa už s tým musím zmieriť, že tie moje deti už vyrástli. Mamička, kde si? No čože je také súrne, že sa sem hrniete všetci traja ako veľká voda? Mamička, prišli sme sa s tebou rozlúčiť. Tak. A už je to tu.
rozlúčiť? Áno, áno. A kdeže ste sa vybrali? Vieš, musíme do sveta. Skúsiť šťastie. A zažiť veľa dobrodružstiev. Quick. No, tak to nie je také jednoduché. Skúšať šťastie. Ale... Je to aj nebezpečné. Nebezpečné. Ale mamička, veď my to preca dobre vieme. Ale musíme aj niečo iné vidieť. Skúsiť byť samostatnými. No. Máš pravdu, Čuňo. Nemám z toho veľkú radosť. Ale čo sa dá robiť? Tak už to chodí, čo svet svetom stojí. Deti opúšťajú svojich rodičov a idú na skúsi. Takže nás pustíš? No, pustím. Ale dávajte si na seba pozor. Budeme. Mnoho nebezpečia môže na vás vo svete číhať. A najnebezpečnejšie zviera pre vás je vlk. Nedávajte sa s ním do rečí. Nedá sa, mamička, dáme si pozor. My si poradíme, Quick. Mamička, tak dovidenia. Počkajte, prasiatka moje. Musím vám povedať ešte pár slov. Tu sme, prosím. Quick. Áno? Ty nebuď lenivý. Nebudem. A pomáhaj svojim bračekom. Budem. Kroch. Áno. Ty si daj poradiť. Dám. A ty, Čuňo. Nemyslí len na seba. Pokúsim sa. Buďte k sebe dobrý. A pamätajte si, kým budete držať spolu, nič sa vám nestane. Áno, áno. Veľa šťastia. Ďakujem. A vráťte sa mi skoro. Keď slniečko zapadá a vonku sa zmráka, trúchlivá je nálada, nás ďaľava láka. Zaplesá, veselo spievame, ide sa. Na cestu sláviť nám štebotá. Spievame, ideme do sveta, ideme do sveta. Chceme poznať každý kút, každý strom a každý krík. Vždy sa vieme dohodnúť, sme spolu Kroch, Čuňo a Quick. Sme Kroch, Čuňo a Quick. Ráno vždy srdce nám zaplesá, veselo spievame, ide sa. Na cestu slávy nám štebotá, spievame, ide sa do sveta, ide sa do sveta! A to celý svet vyzerá takto, ako les. Čo to bolo? Počuli ste to? Nebol to vlk? Nie, nie, to bola sova. Neboj sa, Kroch. A čím sa živí taká sova? Nežerie náhodou malé zvieratka. Myslím, že žerie myši. Kvíš. Áno, áno. Netras sa. Sovy sa nemusíš báť. A nezdá sa vám ten svet nejaký tmavý? No, tak blíži sa noc. Noc, ale doma, keď prišla noc, mamička rozsvietila svetlo a bolo. No a bolo. No, bolo. A čo ešte žije v lese okrem sovy? Nežijú tam náhodou vlci? Jaj, počuli ste? Ale prestaň jačať, Kroch, poplašíš celý les. To bola len vrana. Vrana? Vrana. Zdalo sa mi, že počujem vlčie krákanie. Vlci nekrákajú, vlci zavíjajú. A mňa sa už nechce, Čuňo. Trochu si odpočinieme. Musíme si nájsť nejaký úkryt. Nemôžeme spať pod holým nebom a ležať v lese. Ale mňa už bolia nohy a nevládzem. Vydržte, uvidíte, nájdeme si nejaké pekné miestečko na nocľach. No čo je? Švihnite si, bračekovci. Ja už ďalej nejdem, Quick.
Počuli jste to? Co to bylo? To je vlk! Zle je, bračekovia, zle je! Utěkajme! Počkaj, Kroch! Vlkovi neújdeš! Vynuchá ťa! Ak sa rozprchneme po lese, dostane nás po jednom. Držme sa pohromade. Kolik. Tak. Bračekovci, pripravíme sa na boj. Rýchlo nazbírajte šišky. Kvik, ty sa schovaj. Sem. Sem, kvik. Kroch. Kroch, ty zaled rýchlo do kríkov oproti a ja sa skriem tu. A nechajte hovoriť mňa. Som príšera hrozná, čo sa lesom plíži. A ten, kto ma pozná, už vie, kto sa blíži. Som zubatý, silný a hrozný. Som zubatý, mám železnú pešť. No v bruchu mi od hladu skučí. Od hladu chcem niekoho zjesť. Nech moja korisť je kdekoľvek skrytá. Vždy, keď som hladný, tak to niekto schytá. Som pod strachom lesov. Keď dýchnem si, zahrmí hrom. Ja živím sám besom. A zo všetkých najväčší som. Som zubatý, silný a hrozný. Som zubatý, mám železnú pešť. No v bruchu mi od hladu skučí. Od hladu chcem niekoho zjesť. Cítim jedlo. Však už bol najvyšší čas. Tá žaba, čo som mal na obed, bola odporná. Takže čo si dáme? A zdá sa, že dnes bude bravčovinka. Vylez von z babele, prasta! Chcem ti niečo povedať! Na zdravie. Ďakujem. Fuj, čo to hovorím, skoro som bol zdvorený. Počulo si ma? Zdaj sa bez boja. Tak to mám najradšej. Ty sa vzdaj, potvora. Si obklúčený. Nejaký čudný hlas má to prasa. Asi je zachrýpnuté, len aby som od neho neochorel. Ty si ale riadne drze. Posledný krát ti vravím, vylez, lebo si pôjdem po teba. Bračekovci, a čo budem ma teraz robiť? Ja sa bojím, radšej sa vzdajme. Aby nás zožral, bračekovci, pripravte si šišky. Pozor. Teraz! Máte, bračekovci! Máte! Tu máš! Čo to je? Šišky na mňa lietajú zo všetkých strán! Koľko to isto je? Chora to pasta. Musím sa dať na ústu. Ale ešte sa stretneme! No, prestaňte sa triasť. Už je preč. Môžete vyliesť. To bolo o vlasov. Kojek, ešte že ja taký hlúpy. Toho sa netreba bať. Už sa sem nevráti. Oj, Kvik, ten sa len tak ľahko nevzdá. Vyzeral poriadne vyhladnutý a pomstichtivý.
Bráčekovia, musíme sa niekde ukryť na noc. Veru, už je úplná tma. Aha, kopa slamy. Zalezieme do nej a pospíme si. Ja už sa teším. Netlač sa. Ale nutno. Posuň sa. Tak. Si upravený. Dobrú noc, bráčekovia. To je príjemné. Dobrú noc, kvíku. Dobrú noc. Kouják? Aká je to príjemná. Len si tak ležať na slniečku. Dobré, ráno. Dobré. Dobré možno, ale ráno už dávno nie je. Nie? Nie. Pomaly bude obed. Vstávajte! Musíme ísť ďalej. A ja, veru, nechom nejdem. O to ako? Krajšie miesto, veru, nenájdeme. A čo náš domček, Kvík? Môj domček bude stáť. To, Kvík. A z čoho ho chceš postaviť? Veď okrem slamy tu nič nie je. A slama mi stačí, Kvík. Kvík, to chceš bývať v stohu ako dajaký tulák? Ostaňam tu a basta. Mamička nám hovorila, aby sme ostali spolu. Ja vás nevyháňam. Môžete bývať so mnou, Kvík. Dobre, ale veď sa sem môže vrátiť vlk. Čo by sa ten vracal? Ten má dosť. Dostal riadnu príučku, Kvík. Domček zo slamy nič nevydrží. A vydrží! Ak sa ti to, Čuňo, nepáči, ja ťa nedržím. Choď si, Kvík. A čo urobíš, ak sa vlk predsa len vráti? No, ak sa vráti... No? Tak... Tak čo? Tak vyjdem von a tak mu vynadám, že uvidím. A nachystám si na neho šišky, Kvík. Lenže sám proti vlkovi nič nezmôže. A zmôžem. Tak si rob, ako chceš. Len aby si neolutoval. Počkaj, Čuňo, ja idem s tebou. Kvík, zradcovia. Len si chodte. Na čo sa trápiť so zajtrajším dňom? Hlavné je to, že teraz tu som. Kvík, hoď odišiel som od mami. Svet zlý byť zdá sa. Ja ukryjem sa do slamy. Ach, to bude krása. Na čo sa trápiť so zajtrajším dňom? Hlavné je to, že teraz tu som. Či slniečko svieti, či zahrní hrom. Mám slamený dom a skriem sa v ňom. Na čo sa trápiť so zajtrajším dňom? Hlavné je to, že teraz tu som. Kvík! Tak, a domčak mám už hotový. Ja, aký je krásny. Aké to bolo ľahké. Kto je múdry, ten sa nenarobí. Jaj, toto putovanie, to je veru riadna otročina. Už si nohy necítim. Vydrž ešte, bráče Kroch. Že mi to nenapadlo prvému postaviť si slamený dom. Alebo som mohol ostať s Kvíkom. Počúvaj, braček, a kam to vlastne putujeme? Prečo neostaneme tu? Už mám toho sveta vyše hlavy. Nie je to tu bezpečné. A okrem toho, z čoho chceš stavať dom v lese, Kroch? No ako z čoho?
No predsa z dreva. A ako to drevo napíliš? Varíš si bobor? Veď dreva je tu dosť. Aha, pozri, aj tuto, aj tu. A pozri, aká veľká kopa. Ale kroch, to nie je drevo, to je raždie. Je to drevo. Kroch, domček musí byť pevný. A z čoho chceš spraviť strechu? Strechu spravím z tamtých veľkých listov. A keď budem hladný, môžem si zo strechy aj trochu odhryznúť. A čo keď príde vlk? Daj už pokoj s tým tvojim vlkom, Čuňo, stále iba strašíš. Poradili sme si s ním predtým, poradím si s ním aj sám. Daj si povedať. Už som sa rozhodol, ostávam tu. A teba mrzí, že si na to sám neprišiel. No ale ak chceš, môžeš ostať so mnou. Pomôžeš mi so stavbou. V takej haraburde ja bývať nebudem. No, tak si choď, zbabelec. Ja, že som zbabelec? A kto sa ľaká pri každom zvuku? Ha? Ja? Ty somár! Ja som somár! Tak! Ty si potom vôľ! Aj si k tomu zbabelec a trúľo! Takže ty si nedáš povedať. Dobre? Ako myslíš, braček? Maj sa tu dobre! Ty sa maj dobre! Ty... No... Čo si o sebe myslí, že je najmúdrejší? Poradím si aj bez neho. Šikovnosť nie je moja silná stránka, no drevo je silnejšie ako slamka. Nestojí do práce veľa a chalúta bude skvelá. Šikovnosť nie je moja silná stránka, no drevo je silnejšie ako slamka. Nestojí to práce veľa a chalúka bude skvelá. Nemusí mať strach, keď mi pri dverách zastane nezvaný host. Nemusí mať strach, ja zabuchnem dvere a dosť. Ja zabuchnem dvere a dosť. Ja zabuchnem dvere a dosť. Dáko mi je bez bratov smutno. Kto vie, ako sa im vodí? A čím je tiež tak smutno, ako mne? Nemám ani bratov, ani strechu nad hlavou. Kvík je síce lenivec, ale je s ním veselo. A kroch? Je tiež fajn chlapík, aj keď má tvrdú hlavu. Sme mi ale hlupáci. A ja som z nich najväčší. Nemal som ich nechať samých vlkovi na pospas. Veď ja som ich nahovoril na tú cestu. Potvočík. A aká pekná čistinka je tu. A ja už mám nohy zodraté po kolená. Tak, trochu si oddychnem. Ochladím si vo vode. Aká je osviežujúca. Aj, to by bolo mať domček pri potôčiku. Ale z čoho ho postaviť? Kamienky sú príliš malé a okrúhle, z dreva to nejde, lebo nemám pílu ani sekeru a čo je to tam také? Také červené. Veď to vyzerá ako tehly. A naozaj sú to tehly? Tak z tých bude dom, ako sa patrí. Ale čo urobiť, aby domček držal pohromade? Už to mám.
Škáry utesním blatom. Bude to veru riadna fuška. Ale bude to stáť za to. Takže... do práce. Ide zima, čas sa kráti, tá námaha sa mi vráti. Dvere, okno, komín, rým si, stavba domu dlhšie trvá. No kým spadne vločka prvá, domček stehal, postavím si. Viacej driny ma to stojí, neobstojí, kto sa bojí. Tehlový múr pevný je, nikto ho nerozbije. Viacej driny ma to stojí, neobstojí, kto sa bojí. Tehlový múr pevný je, nikto ho nerozbije. Čas sa kráti, tá námaha sa mi vráti. Dvere, okno, komín, rým si, domček stehal, postavím si. Opci, už týždeň hľadám tie hnusné prasatá, aby som im to vrátil aj s úrokmi. Lenže, keď sa držia pohromade, predsa len sú v presile. Nie, že by som sa bál, to nie. Už skoro týždeň jem len chorobáky. A navyše sa mi zhoršuje alergia. Ale čo to počujem? Spievajúce prasa. Nadišiel čas pomsty. Ale aj obeda. Joj, len opatrne. Aby ma tí chytráci zase neprivítali streľbou. No, to je akési podozrivé. Vidím len jedno. Tie dve určite číhajú v zálohe. Ale ja sa už prekvapiť nedám. Tra, la, la. Chovek, je tu nuda. Tak to som si veru svet nepredstavoval. Nemám sa ani s kým porozprávať, chovek. A poznám tak málo hier pre jedného. Kto vie, kde sa túľajú moji bračekovia? Aj. Keby tu tak boli, trom by nám bolo veselšie. Keby som nebol taký lenivý, mohol som byť s nimi. Kvík, tra-la-la-la-la, tra-la-la-la. Takže milé prasiatka sa rozdelili. 1-0 pre mňa. Hej, prasiatko, dnes ťa čaká čierny deň. Tra-la-la-la-la. Oh, už sa mám, ja. Už mi neunikneš. Kovík, konečne v domčeku. Skoro ma dostal večisko. Ale rýchle to prasa. A ja nesmiem behať, škodí mi to na alergiu. A toto je čo? Varilenie domček. Teda vyzerá to skôr ako kopa slamy. A toto ma má zadržať? Až mi je to prasať trocha ľúto. Veď nemá vôbec šancu. Vylez, prasiatko! Nerob zbytočné problémy! Vylez von!
Chcem ti len niečo povedať. A nevyleziem. Čo by som vyliezalo? Povedz mi to odtiaľ, kde si. Nemôžem. Je to... dôverné. Vlkom zásadne nedôverujem, Quick. Radšej ostanem v bezpečí. Bezpečí? Že v bezpečí? Tá kopa slamy ťa neochrání. Len raz si kýchnem. A neostane po nej ani pamiatky. A len si kýchaj, koľko sa ti páči. Ja si zatiaľ zdriemnem, ak dovolíš, Quick. Rob si zo mňa posmech, Rob. V mojom bruchu nájdeš hrob. Posmievaj sa, prasiatko. Zožeriem ťa za krátko. Rob si zo mňa posmech, Rob. Už si kopeš vlastný hrob. A na konci tohto dňa budem sa smiať ja. No vidíš, hovoril som ti to. Teraz ťa chytím za chvosti a konečne sa nadžeriem. Vylez z tej slamy, prosím ťa. Som alergický na slamu. Počuješ? Ak nevylezieš, pôjdem si po teba. No počkaj. Budem ťa žrať zaživa. Lebo že by som si ťa pripravil na rošte. No kde si sa schovalo? Prasiatko, toto mi nemôžeš urobiť. Veď si moja korisť. Víťazil som. Ušlo. Hnusné prasa. Ale ja ťa dostanem. Oj, odporná slama. Počkaj, prasiatko. Ja úbohý. A čo len teraz budem robiť? Musím pohľadať bračekovcov. Hádam, mi pomôžu. Joj, svinský život. Čo svinský? Toto je život podpsa. Cesteny mi fúka. Minule som zjedol pol strechy a potom som strašne zmokol. A navyše ma z tých listov bolelo brúško. Bola to pekná hlúposť oddeliť sa od bračekovcov. Prečo som len taký tvrdohlavý? Prečo som sa s Čuňom pohádal? Pomoc! Zachráňte ma, Quick! Ja? Pomoc! Čo to bolo? Ako by som počul svojho bračeka Quicka? No, ale už mám asi z tej samoty halucinácie. Pomoc! Pomoc! Quick, zachráň sa, kto môžeš! Vlk! Braček, si to ty? Quick! Aký som rád, že ťa vidím! Pomoc! Pomoc! Čo reveš ako divia? Braček, rýchlo sa skrime! Naháňa ma vlk! Quick! No? Veď to niekto iba kýcha! Už si nepamätáš, ako robiť vlk? Ale to je vlk! Ale má alergiu! Ale hrozne zúrivý, Quick! Alergiu? No? Tak sa skrýme! Prišiel k môjmu domčaku a kýchol a domčak sa zrútil a má strašne alergické červené oči a vycerené zubiska. A chce ma zožerať zaživu. Upokoj sa, Quick. Môj domček je z dreva, ten tak ľahko nezrúti. Povedal si zaživa? Zaživa. Tu sme isto v bezpečí. Už je tu. Ticho. A toto je čo?
Varilen je ďalší dom. A tu býva asi to druhé prasa. A zrejme aj to prvé zaliezlo k nemu. Hej! Je tam niečo? Nikto. Prasiatka, poďte voľná, bojujte! Vyzývam vás za súboj! No, vidíte? Kým vám pekne hovorím? My sa ťa nebojíme. Môj domček je pevnejší. A máme tu aj šišky. Neklam, prasa. Mňa nenachytáš. Ste tam ticho ako myši. Ukryté v drevenej skvíši. No, ja najsilnejší som. Búram aj drevený dom. Ste tam ticho ako myši. Ukryté v drevenej skrýši. No v dohľadnej dope. Zožeriem vás obe. A máte, čo ste chceli. Teraz vás už len vyrabem. Jedno si urobím na prírodný spôsob a druhé po čínsky. No. Kde ste zase zmizli? Prasiatka! Au, pichol som sa dúkatým hnusným rachým. Toto je nečestné. Zdalo sa mi, ako by som niečo počul. Joj, ale veď to sú Kvik a Kroch. A kde sa tu nabrali? Haló, tu som. Tu som. Braček, pomôž, ja nám v petách. Ale kto? No predsa vlk vrátil sa a je hrozne zúrivý. A alergický kvik. Nebojte sa, bračekovci, môj domček nás ochráni. Rýchlo dnu. No, poďme. Kvik, pozatváraj okenice. Áno. A ty, Kroch, ty zasuň závoru na dverách. Dobre. Musíme byť pripravení, bračekovia. Ani neviete, aký som rád, že sme opäť spolu. Bola to pekná hlúposť rozdeliť sa. No to bolo. Mohol som za tú svoju lenivosť zaplatiť životom, no, Kvik. Veru, ani ja sa nemám čím chváliť. Odpusť mi, Čuňo, že som ti nadával do zbabelcov. No. A ty odpusť mne toho somára. Už som to tisíckrát oľutoval. Čo sa stalo? Stalo sa. Hlavne, že nám sa nič nestalo. A že sme zase spolu. Bračokovci, už sa blíži. To je náš koniec. Ďalší dom. Ale sú tu. Cítim ich aj napriek alergii. Myslia si, že táto chalúbka ich ochráni. Ale mňa už nezastaví nič. Sfúknem ju ako sviečku. Prasiatka! Zdajte sa! Vidíte s rukami nad hlavou! Živých nás nedostaneš! Nedráždi ho veľmi, Kroch! Zlosť je hlúpa a dáva veľkú silu. Dobre teda, nech je po vašom. Ej, domček stojí ako predtým. Že by zoslabla alergia. Ako je to možné? Ani sa len nezachvel. Ty!
zabilo. Všetok vzduch som vydýchol a úplne som sprasol. No, a teraz... To čerta, domček stojí ako predtým. Čo teraz urobím? Myslí, vlčko, myslí. Hoci starý otec mal iné slo. Nemyslí, nedaj sa. Jo, okna zavreté, dvere zamknuté. No, musí byť nejaká cesta. To by bolo nespravodlivé. A už to mám. Prepadnem ich zo zálohy. Odtiaľ by to ani vo sne nečakali. Áno, to bude dobré. Je tam nejako ticho. Asi sa konečne vzdal. Ten sa tak ľahko nevzdá. Kroch, pozri von cez škáru na okenici. Určite niečo chystá. Nevidím ho. To je podozrivé. Asi má nejaký plán. Rýchlo. Rozmýšľajme. Rozmýšľajme. Cez dvere neprejde. Nie. Okna? Sú zavreté. Zavreté. Kadiaľ by len mohol. Kadiaľ by mohol. Už to mám. Čo? Komín. Chce sa spustiť cez komín. Rýchlo. Zakúrte v krbe. Niečo počujem. Ale možno je to len vietor. Ústup! Pustite ma bližšie ku krbu! To nie je vietor, bračekovci! A čo? No to je on! Rýchlo, priložte toho dreva, nech sa poriadne rozhorí! Radšej sa schovajme pod posteľ! Čo keď to prežije? Fú... To je výška. No a aká je tam tma? Do tej diery sa mám obchať. Čože ja musím všetko vytrpieť? Ale toto im nedarujem. Zoderiem ich z kože. Len odvahu, vlčko, zavrieť oči, nadýchnuť sa a... Ale som sa bál. Dobre, že som dolu. Fú, ale je tu nejako horúco. Ne, a niečo tu aj smrdí, ako spálená srst. Nachvoďte. Mňa horím. Pomoc. Uhaste ma. Neznášam, keď horím. Páli. Vodu. Kde sú dvere? Tuto, nech sa páči. Také prasiatko. Ty čo to hovorím? Rýchlo k potoku. To je príjemné. Celý chvost mi rozkvrčal. S takým chvostom vyjdem na posmech. Jaj, proste. Toto vám nedarujem. Toto už je priveľa. Kvík, no, vidíš niečo? Nevidno ho. Asi ešte uteká, kvík. Hurá, zvíťazili sme! Len si jasajte, ešte sme neskončili. To je on, vrátil sa. Tak, teraz som sa už vážne nahneval. Otvorte dvere, lebo ich vyrazím. Rátam do troch. Raz. Dva. Dva a pol. Kvík, čo robí? Cúva od dvier. Skláňa hlavu? Tri! No, beží a rúti sa na nás! Utekajme! Upokoj sa! Medzi nami sú ešte dvere! A nie sú z raždia, ale z dubového dreva! Už je celkom blízko! Kvík, čo sa stalo?
Leží na zemi a nehýbe sa kvůli. V životě jsem se tak nebal. Myslíte, že je mrtvý? Poďme sa pozrieť. Ešte radšej nie, čo keď ešte žije. No kuď, neboj sa. Dobre, ale ak sa pohne, rýchlo dnu. No. Tuším, dýcha. Pohol sa, utekaj, bej. Počkaj, neplaš sa. Kde som to? A kto som? Moja mama, hlava. Na nič si neviem spomenúť. Posledné, čo si pamätám, sú hviezdičky. Strašne veľa hviezdičiek. Aha, otvoril oči. Pozerá na nás. Čo sú to za ružové potvory? Niečo mi pripomínajú. Dúfam, že nie sú nebezpečné. Dobrý deň. Dobrý deň. On pozdravil, tuším, ušibe. Len opatrne, aby som ich nerozúril. Ako sa máte? My fajn. A vy? Bolí ma to... Hlava? Áno, áno, hlava. Ešte toto... Dobre, no. Chvost? No, to som myslel. Chvost. Prepáčte, ctihodnosť. Viete, čo tu robím? Ležíte. Takže ležíte. Áno, samozrejme. Ďakujem za informáciu. Ja som vlastne taký ležiaci, alebo ležiaca. Prepáčte, kto vlastne som? Nemôžem si spomenúť, ači mám okno. Čo urobíme? Musíme rýchlo niečo vymysliať, kovek. Aké nezdvorilé tvory. Šepkajú si medzi sebou. Tak ty si... Ty si teda... Koza! Jasne, koza. Krásna, zubatá. Koza. Koza, ďakujem. Takže koza, ako som to mohla zabudnúť? A prepáčte ešte otázku, ako robím? Ako robí koza? Som dnes akási nesvoja. No vy ste ale neokrôchajec. Nehambíte sa takto správať k dáme. Koza. Koza robí. Koza robí. Už kápem. Prepášte, jak som sa vás dotkol. Myslela som, že si zo mňa strieľate. Nie. No, celkom pekne to znie. Nebude vám prekážať, keď vstanem? Nie. Všetko ma bolí. Aká som hladná. Jaj, pomoc! Prepáčte. Mohli by ste mi prezradiť, čím sa živím? Ak vám to je známe. Trávou. Žerieš trávu. Áno, ďakujem vám. Áno, ste ku mne veľmi milí. Milí... Vlci. Áno, milí vlci. Vlci. Som vám veľmi vďačná. Vy
ste vlci? No to my znie nejako povedome. Áno, áno, my sme vlci. No a živíme sa kozami. Kozami? Nami? Me, to snad nie. Živíte sa. Prepáčte mi, vlci, ale musím sa s vami rozlúčiť. Viete, neodkladné povinnosti volajú. Už si začínam na všetko spomínať. A spomínam si, že sa niekam veľmi ponáhľam. Ale sme mu dali. A je to. Dostal, čo mu patrí. Chuj. Tehly sú lepšie ako drevo. Tehly sú lepšie ako slama. A keď si sám, tak je ti clivo. Chuj. Priateľa nemôžeš sklamať. Viacej driny ma to stálo, neobstálo, čo sa bálo. Tehlový múr pevný je, nikto ho nerozbije. Viacej driny ťa to stálo, neobstálo, čo sa bálo. Tehlový múr pevný je, nikto ho nerozbije. Tá tráva je nejaká čudná. Neveľmi mi chutí. Možno túto ani nemám rada. Ako by som z nej mala nádchu. Ne, mala by som nájsť niekoho, s kým by som sa mohla pásť. To budú moji bratia a sestry. Ne, počkajte na mňa. Chcem sa pásť s vami. Ne, no kam utekáte? Bratia a sestry, vráťte sa. Vidíte ho? Aký ja smiešný. A hlúpy. Až mi ho je trocha ľúto. Odkedy moje prasiatka odišli, nemám pokoja. Stále myslím len na to, kde asi sú. Či sa im niečo nestalo. Či sú zdravé a živé. Aj suseda poštára holuba som sa na ne spýtovala. Ale vraj ich nikde nevidel. Len nech sa už vrátia. Veru, smutno mi je bez nich. Mamička! Prasiatka moje! Čudo! Kroch! Kvíka! Môj, vítajte doma, môj milý! Vidím, že ste zdraví a usmiatí. Takže ako sa vám páčilo vo svete? Mamička, ten svet je tak strašne veľký. Niekedy aj hrozný. Stretli sme v lese vlka. A bola tam tma a tak sme ho obklúčili. A dali sme do ňa šišky a zahnali sme ho. Áno, ale potom nás napadol po jednom. A zbúral nám domčeky a bol by nás dostal. A potom spadol do komína. A potom si rozbil hlavu. A potom si myslel, že je koza a že ho chceme zožrať. A myslí si to doteraz. Vy čerčiska, toľko si toho navymýšľate. Ale mám veľkú radosť, že ste zase doma. A že ste ma poslúchli a ostali spolu. A naozaj ste si spolu postavili dom. No, vieš, mamička, My sme... Mamička, my sme strašne hladní. A smedný, kujek. A šťastný, že sme zase spolu. Tehly sú lepšie ako drevo. Tehly sú lepšie ako slama. A keď si sám, tak je ti clivo. Priateľa nikdy nemôžeš sklamať. Tehly
sú lepšie ako drevo a slama. A spolu veselšie, než keď si sám. Priateľ priateľa nikdy nesmie sklamať. Tehly a priateľstvo poskytnú oporu nám. Či žiješ vo vode, vo vzduchu, na zemi, dovol nám, kamarád, radu ti dať. Ak chceš byť veselý, tak urob to, čo my. Držíme spolu a nič sa nám nemôže stať. Či žiješ vo vode, vo vzduchu, na zemi, dovol nám, kamarád, radu ti dať. Ak chceš byť veselý, tak urob to, čo my. Držíme spolu a nič sa nám nemôže stať. Či žiješ vo vode, vo vzduchu, na zemi, vo vzduchu, na zemi, dovol nám, kamarád, radu ti dať. Radu ti dať. Ak chceš byť veselý, tak urob to, čo my. Čo? Držíme spolu a nič sa nám nemôže stať. To je všetko, kamaráti, čaká na mňa nový lov. Bežím, lebo deň sa kráti do ostatných kaštieľov. Princezien je ako maku, od tatiera šporovník. No tú správnu všakovaku nájde iba odborník. Odborník, odbor, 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 odborník. Odborník.